Čo sa pokazilo dnes? Vlog zo života jachtára. Je nedeľa a vyrážame z chorvátskeho Šibeniku do talianskeho Vieste. Predtým sme si urobili ešte kontrolu Genakra a následne sa odviazali všetky tri lode a počkali sme sa pri ostrove Zlarin. Pokiaľ je to pohodové, rozhodol som sa urobiť pár záberov dronom. Vetra veľa nemáme, no neprišli sme páliť naftu. A fuck up dňa? Pristátie na lodi sa úplne nepodarilo, ale pozitívum je, že dron sa neutopil, len prišiel o nožičku. Bod rozhodnutia máme ostrov Vis. Čo to znamená? Je to miesto, kde zvážime podľa aktuálneho počasia, či pokračujeme alebo počkáme na vietor. Keďže na noc má byť veternejšie, pokračovať budeme bez prestávky. Očakávam, že vo Vieste budeme zajtra do obeda. Uvidíme. Dohoda je, že počas noci sa všetky tri lode držíme na dohľad. Ak by si chcel takýto zážitok, tak ešte máme dve voľné miesta na plavbe Čierna hora, Taliansko, Albánsko a naspäť Čierna hora. Popis nájdeš na našom webe. Plavba sa volá Krížom krážom Jadranom. Vidíme sa zajtra, snáď už teda v Taliansku. Čaute.